Konečne som si trošku dnes poležala. Ahojte, priatelia. Keby som mohla, čo vlastne v podstate aj môžem, ale na druhej strane nemôžem, tak by som sa najradšej aj na to natáčanie dnes vyflákla. Ale tak niečo málo vám potočíme. Ale konečne ležím. Jediný môj úkon dnešný je dať sovku von, Alankovi granulky a stelke raňajky. A o ostatné sa dnes bude starať asi ňufo. Ja si spravím taký deň pre seba, pretože som to už strašne potrebovala. Aj po tomto týždni. Ale nie ani tak kvôli tomu, že tu boli deti a trebalo sa starať. Ale skoro to, že od rana, odkedy som stala od 6:00 až vlastne do večera, kým som išla spať, som išla non-stop. Ráno musíte nachystať, potom to trvá, potom po obede, keď odídu detičky, tak zase musíte dať všetko do pucu. Popri tom sa staráte o vlastné dieťa a chystáte na ďalší deň. Takže je to únavné a náročné, ale ono to spôsobilo aj to, že už strašne dlho som nebola sama a nemala chvíľku pre seba, takže idem non-stop a som unavená. Takže si dnes vyhradzujem naozaj ten deň na to, že sa potrebujem trošku spamätať, len tak sedieť alebo ležať a pozerať si debilné videá na YouTube alebo niekde a tak trošku vyčistiť si hlavu a potom si dať nejaký wellness priestor pre seba, vlasy dokopy, pleť očistiť a také tie klasiky, nohy, nechty a tak, aby som sa cítila tak príjemne. Pozrite, kto sem prišiel. Alan! Alan! Tu, pozri. Tuto. Ahoj! Ahoj, chlape! Jak to ide? Takže tak, no ale cítim sa akože dobre, teším sa z toho, že to všetko dobre dopadlo, len potrebujem dneska si trošku oddychnúť. A aj dobre to vyšlo, pretože je dnes vonku zamračené, takže nemôžeme sa ísť ani kúpať. Takže všetko to presne vyšlo tak, ako malo. Čau. Ahoj. Ja mám počuť. Ja neviem, či ťa aj počuť. Ja neviem, ako to má totiž to vyzerať a byť. Celý domček sa nám rozpadá. A ja to tu mám... A sú tam aj hybridné osy. A ja to tu mám počuť u seba? Nie, ty hovoríš tiež do mikrofónu. Dobre, tak my teraz testujeme mikrofón na telefóne a Ňufo vám aspoň zatiaľ povie príhodu s tým okom svojim, lebo sme vám spomínali, že mal zapálené oko a došlo sa na to, že nebola to žiadna infekcia, ale mal to z... Bolo to asi z kvíny, lebo som nastúpil vtedy do vlaku, čo som hovoril, že tam bolo jak v chladničke, keď som prišiel domov po robote a asi ma prefúklo a strašne mi to slzilo a potom dokonca hníz mi z toho išiel. Takže sme boli ešte v lekárni vlastne kupovať na to kvapky a ty si mala doma. Ja som mala aj doma a pomohlo ti to našťastie. Nebolo to infekčné, to sme zistili, sme sa bavili aj s pani lekárničkou a bolo evidentné, že to mal proste z klímy nafúkané. Takže no. Som ho vyhrešila, že nenosí okuliare, musí nosiť v autobusoch a vo vlakoch okuliare, lebo je na to nejaký citlivý. No ona hovorila, že keď mi pôjde z toho žlté, že vtedy je zle, ale našťastie to dobre dopadlo. Bola to len taká biela omáčka. Tatárska. Kvapky zabrali a už to má dobre. Našťastie, my sme sa zlakli, že bože môže, že akurát deti sú tu a toto. Ale pani povedala, že keď to len takéto je, že tak to bude zrejme z tej klímy. Aj sme si to s tým spojili, lebo ty si to akorát hovoril, že ti tam bolo strašne chladno a hneď potom vlastne ho to začalo rezať. Teraz akože na chvíľu vyšlo slnko, ale zajtra sa pôjdeme kúpať. Ja. A dúfam, že to bolo všetko počuť, čo sme tu rozprávali. Dnes varil náš Ňufko. Konečne som nemusela variť ja. Vyzerá to výborne, je to nejaké to kung pao, alebo niečo také. A o dezert, o olovrantový dezert som sa postarala ja ešte včera. A popri tom pozeráme Baywatch. Ahoj, girl. Ahoj.
Aj veľmi. Čo vravíš ty na kvietky krásne, čo som dostala? Krásopisné. Ty už tu nejaký ten čas žiješ v tejto rodine, že? No, počuj, ja som sa ťa chcela opýtať, že čo ty vlastne hovoríš na ten tábor? Je super. Dopadlo to dobre? Yeah. Našla si si 3 super kamošky. Anička bola taká dobrá, milá, super. Milučka, strašne milučka. A s kamoškami sa veľmi bavili. Ináč sú to báby, ktoré... A modná pre... Modnú prehliadku sme vám tam nemohli dať, ale dopadla fantasticky. A ešte som chcela povedať, že dievčatka, oni tu nemajú kamošky, tak ste si spolu aspoň ste sa zoznamili a našli ste si tu kamošky, ktoré hovoria po slovensky, čo bolo super. A čo sa ti, keby si mala povedať jednu vec, ktorá sa ti úplne najviac páčila z celého táboru, tak čo by to bolo? Keď narobili tie šaty. Myslíš tých látok? Hej. Na posledný deň? Áno, tak na to sa teším. Papieriku. Ty si aj totiž to povedala, že by si tiež chcela byť modná návrhárka. Povedala si mi to včera. Áno, som sa ťa pýtala, že z tých všetkých ničo sme boli, že šperkárky, sochárky, maliarky. A domov šperkovnička a modná prehliad. No, že sa aj najviac páčilo, keď vyrábala šperky a módu. Našli sme také super videjko, ako si uviazať kravatu, tak sme sa rozhodli s ňufom, že sa to naučíme. Čiže na ľavú ruku si položíš kravatu. Čo teraz takto? A teraz áno, trikrát. Trikrát to musíš pretočiť. Ale... Tu si to chyť takto. Tak. Aha. A toč raz, dva... 3. Len si to dal moc asi nízko. Takto. A ďalej? No a teraz toto chytíš. Takto a vyťahneš. Čiže takto to mám a takto to vyťahnem? No. A čo ťahám? A ťaháš do hora. Ale nie takto, túto. Tak, no. A dobre. A niečo tam je. Ale z opačnej strany je tento fiftík. Prečo? Tak nejak sa to nakoniec podarilo. Ale dobre, pre tých, ktorí nevedia vôbec si to zaviazať, tak dobre, nie? Znamená, že to je také ľahké. Len dáš na ľavú ruku, trikrát zatočíš a vrchnú časť pretiahneš cez strednú. Ja som uložené také video, kde si to túto pán robil, že to sa zaručene... Akože spôsob, ale ešte som sa k tomu nedostal, že si to vyskúšam a ty si teraz došla, že trve a už to je... No, dobre. Si dlho nemal kravatu, že? Dlho. Ale kedy si akože párkrát mal, keď sme boli na nejakých tých svadbách a... Oslavách a príležitostiach. A teraz dlho nie, no. Ale podľa mňa sa to oplatí vedieť. Čo ty vieš, možno z teba ešte bude nejaký biznismen, tak sa ti to môže hodiť do budúcna. Nie, bizmizmen. Bizmizmen? Bizmi? Takže z toho je evidentné, že bizmizmen nie. Ale taký regionálny manažer Lidlu, prečo nie? Ježiši Maria, toto sú tvoje ciele. Regionálny manažer Lidlu. Šartujem. Šartuješ? Ešteže šartuješ. Ale teraz si to strašne uviazal. To si teraz dal, aké by si sa išiel obesiť na to.